Vyrábate niečo, Peter? Vyrába. Tá prísada, ktorá je veľmi vhodná, má aj špecifickú farbu. Áno. Keby som uhadol tú farbu, uhadol by som tú farbu? Takže moja indice ožívajú mojou rukou. Naozaj zaujímavý, silný lacisko. To je váš? Je to herečka? Herečka nie. Ja sa takže muzikantka, speváčka. Ale ja som nechcel pomôcť. Je to muzikantka teda? Áno, áno, áno. A dokonca dá sa povedať, že aj spieva? Áno. Úplne do konca. A spieva úplne do konca, áno. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.